Tak to asi najcennejšia medaila pre mňa. Aká bola tá jazda? Veľmi ťažké podmienky, ja to viem to isté povedať, ale podľa mňa sme to zvládli veľmi dobre. Nerozmýšľali sme sa, tlačili sme, ale bola to jedna z najťažších jazd môjho života. V čom to také bolo nepríjemné? Silný vietor, proti vietor, bolo to veľmi dlhé vlny a tú kačku je dobre rozsádzať. Takže tie vlny a vietor, boli tomu, to bolo asi najťažšie. Takže to boli také regulárne, skôr neregulárne podmienky? Boli to regulárne podmienky, pre každého to bolo rovnaké, ale určite ťažké podmienky. Takže ten, kto to vedel najlepšie zvládnuť, bol vpredu. V takýchto ťažkých podmienkach sme ešte nepretekali, takže som veľmi rád, že sme to zvládli takto a teším sa z medailu veľmi. Medaila bola cieľ? Lebo nechcel hovoriť úplne otvorene? No to sa vždy sa to pred prejpím nehovorí, ale každý dúfa tú medailu, preto trénujeme celý rok, aby sme získali tie medaile, takže ja som veľmi rád, že sa to podarilo a že sme ju získali. Teraz sa veľa rieši, že ako bude vyzerať človeka v Segede, ty ako háčik, najdôležitejší muž posadky, ako to cítiš, že tam je rozdiel, že ti sedí vzadu Gábor alebo... Ja si myslím, že hej, Botek je z nás najrychlejší K1-tkár, takže myslím si, že tam má svoju váhu v tej lodi a je tam užitočný hráč, takže ja si myslím, že mať tých najrychlejších lodí na Slovensku je cieľ pre tú K4-tku, aby bola čo najrychlejšia. Medaila je ťažká, veľmi ťažká, už má váhu, takže tešíme sa. Akože nie je to cítiť, že som mal predtým včera štart, lebo mal som masáž včera, dobre som sa zregeneroval, takže dneska som bol fit. Viem, dobre sa mi išlo dneska napriek tomuto ťažkému počasiu. Bolo to dlhé, náročné, ale chvála Bohu sme to dobre zvládli. Tešíš sa, že je tá medaila? Ale veľmi sa teším. Prvé európske hry, prvá medaila, to ja som nadmieru spokojný, lepšie to už ani nemohlo byť. Som rád, že sme vedeli poraziť vo finíši Portugálcov. Kebyže je lepšie počasie, tak by to bolo možno inakšie. Vedeli sme sa s týmto vysporiadať. Chvála Bohu, máme natrénované, že to vieme vydržať. Takže nechýbalo to na tom nič. Chýba mi ešte táto medaile do zbierky, takže z hľadiska tej kolekcie medailových to má obrovskú pre mňa hodnotu. A som veľmi rád, že mám možnosť pridať si do zbierky a medailu z týchto. Ja zavolám, teraz to uvidíme za nejaký pre vás. Majstrovství Európy, sveta olympiády, ale pred 4 rokmi v Baku mám tie medaily z Európskych hier, utekli, tam ste boli štvrtí. Áno, na tých prvých európskych hrách v Baku mi tá medaila unikla naozaj len o kúsok a vtedy som si hovoril, že budem na to musieť čakať ešte 4 roky a vtedy som to tak cítil, že asi mám pravdepodobné, že by sa mi to niekedy splnilo a doplniť tú zbierku medaily zrovna tohto, takže naozaj som veľmi rád. Tieto podmienky, že fúkal vietor, že boli vlny, to boli aké pre vás? No, je to vždy trošku nepríjemné, niekomu to vyhovuje viac, niekomu menej, ale tej štvorkovej disciplíne, tým, že fúka ten vietor a sú vlny, tak tí štyria ľudia sa niekedy ťažko triapajú do toho záberu spoločného, aj tá stabilita lode je trošku náročnejšia, ale zvládli sme to perfektne, naozaj tam neboli nejaké veľké chyby. Tá loď bola stabilná tých posledných 100 metrov úplne a myslím, že to rozhodlo o tom, že naozaj tá loď si držala svoju rýchlosť.